Každé je inakšie, že ja mám rada zmenu a neustále objavovanie. Niektoré z nich, keď som otvorila, majú strašne málo textu alebo takmer žiaden text. Červená karkulka, toto je asi tretia verzia, ktorú mám spracovanú. A táto verzia, akože zase to sprejské umenie, ale to ukončenie, keď som to videla, že čo? Že stárka je pohárna. Ďalšou obľúbenou je Oko Blížkovi. To sprejevské umenie je mega. V podstate tu na není ani text. Ten text je zakomponovaný do obrazov. To sa mi páči, že každá narába s iným médium. A tie jazyky, ja si myslím, že deti sú v takomto veku nastavené na vizuálny svet a na odhalovanie tých vizuálnych svojich pravd. A ten text veľakrát je podstatný, ale oni si ho dotvoria k tým obrazom. A ešte krásne voniajú tie knižky. Ako tá tlač. Takže pozdravujem vydavateľov a autorky a autorov. Je tam väčšinou autoriek, ženské autorky. Úžasnú prácu ste odviedli a teším sa, kto bude ňuchať a čítať. Aj mama, zaj, bože.